kokos na Zemi! Ďalší na Zemi vybuchol! Áno, máme tu rok 2013 a je nám hej! Čo si blázen! Po zemi. Ty kokos, to je Ježišmaria. Jedna bomba pristala na zemi. To bola šupa. Oni sa ostrovú svetlicami, dívaj. To sú blázni. Krása. Snímam. Pekne. Dobre. To čo tam horí? To bola tá obrovská? Klepadajec! To je slabé. Dívaj sa hore. Jednu zjem ja, hotovo. Uh-huh. Povedal, že maximálne pol hodinu bude bežať. Jasne. To bude nádhera. Pozri!
Za rozumnú cenu. Ty kokos!